Dnešné video bude kus špeciálne. Pozrieme sa do mojej hlavy a bude k nemu veľa záznamov mňa chodenia a budov a chodenia a potom možno ešte chodenia, hej? Akú záberov, čo uvidím okolo seba. A môj overthink bude ohľadom low-key motivácie a trémy a niečoho YouTubeového a podobne. A budem mieriť kamerou asi veľmi vysoko kvôli tomu, že to sú ľudia. A to je tiež vec, nad ktorou sa možno toto. A toto je pekné auto. Ale nebudem riešiť okolie. Moja myšlienka spočíva v tom... Dobre, inak. Toto mi napadlo pri tom, ako jeden úžasný YouTuber, ktorý je vlastne streamer viac na YouTube, ale na YouTube, takže je YouTuber. Hovoril o tom, že jak v podstate akú má, nie že motiváciu, ale jak ho baví streamovanie, ale zároveň dáva tomu ešte rok a pol a pokiaľ neuvidí vyslovene ako nejaké výsledky, tak prehodnotí, či bude pokračovať, hej? Tohto youtubera poznáte z mojich streamov a keď si vyhľadáte presne to, čo je teraz na obrazovke, tak mu dajte odber, prosím, lebo akože treba rásť, hej? No, ale pointa. Park. Pointa je, že pri tvorbe väčšinou všetko, čo robíme, nielen YouTube, ale aj ostatné veci, ostatné projekty, ostatné hobby, začnú ako nejaká motivácia k tomu niečo robiť. Či to je z toho, že vás to zaujme, alebo vás zaujme nejaký aspekt toho. Myslíš si, že z toho zarobíš veľké silné peniaze, čo vôbec nemusí byť inak pravda. A hej, také niečo môže byť napríklad práve YouTube. Každý, jak dieťa, ktorý sme vyrastali na YouTube, sme chceli byť youtuberkovia. Alebo to môže byť, čo ja viem, herec. Alebo to môže byť fotograf. Alebo hocičo iné inak. Môže to byť vyslovene hocičo. Väčšinou to začne ako motivácia. Potom ale prídu ti ťažké momenty, kedy to nejde tak, ako sme si predstavovali. Predstavíme si akoby vážiť tých maličkostí, tých maličkých pokrokov. Napríklad pre niekoho môžu byť 3 odbery za mesiac ako veľký flop. Pre niekoho iného tie 3 odbery sú brutálne super. Ibaže ten prvý má tých odberov 600. Ten druhý ich má 50. A ono, je to dosť veľký rozdiel. Svetelka. Lebo ten, ktorý ich má 50, to porovnáva s tými 50 a ten, ktorý ich má 500, 600, ich porovnáva s tými 600. A tým pádom je vidieť, ako tá motivácia, ktorá niekedy vás motivovala, alebo ťa motivovala, pomaly ubúda. Takže z tej veľkej tejto prichádza menšia. Už ma boli ruka, takže ostatné budú stok zábery. Respektíve zábery tie, ktoré som nahral už predtým. No a pre tento prípad, hej, porovnávam to k YouTube, lebo sme na YouTube, veľa z nás chcelo byť YouTubermi a
jedna z vecí, keď už začali, tak to skončilo pri tom, že všetko je zatvorené v parku. Dobrý ti. Tak to skončilo pri tom, že prestali mi motiváciu v momente, čo už keď si to porovnávali, tak mali o mnoho menej sledovateľov. OK hodín. Ešte stíham možno to bude. Postupne príde to, že chcú viac, chcú napredovať. Iba, že toto je vec, ktorú možno nejak neovplyvnia. Jak je ten meme s tým typom, čo prestane dolovať tesne pred diamondmi. Trošku možno dáš do toho effortu a zrazu ti to vybuchne a zrazu to bude super, ale pretože si nedal do toho trošku toho effortu, tak to skončilo pri tom, že máš niečo vybudované a vykašleš sa na to, lebo to nejak nepokračuje. To je strašne smutné, lebo tých 600 ľudí bude aj potom z toho smutný, takže vlastne si zosmutnil nielen seba, nepripísal si nejaké také, možno až zdvíhanie na svoju kartičku, ale tiež ešte k tomu si sklamal 600 ľudí a to sa neopláca. Takže síce teraz hovorím o YouTube, ale môže to byť o všetkom. Ľudia, ktorí v teba verili, v podpore, v minulosti a takýchto veciach, tak môžu byť teraz smutkovia, lebo sa na to byť kašľa. Čo nehovorím, že musí byť vždy akože, keď s niečím skončíš, tak vždy niekto bude smutný. Ale keď to je len z toho, že nevidíš ten pokrok taký, ako by si chcel, tak je to zblbé. Mali je skončiť, pokiaľ je to kvôli zdraviu, je to kvôli tomu, že sú o mnoho podstatnejšie veci a ten čas tam fakt nie je. Ani minimálne na to pokračovať s tým, čo robíš. A v tom momente už je to dosť blbé, no. A vtedy je už akoby v vozokách validné skončiť s niečím, ale možno by bolo lepšie tak nejak pretransformovať. Skúsiť v inom štýle. Skúsiť inak. Takže možno sa vrátim ešte k tomu začiatku. Veľa ľudí sa bojí začať. Lebo čo keď ich budú ostatní ľudia súdiť? A čo keď to bude úplne debilné? Čo keď to nikoho nebude zaujímať? A čo keď budú za debilov a ľudia sa im vysmejú? Podľa by som to takto. Dokým vždy sa dajú veci robiť alebo nie. To je prvá vec. Druhá vec. Pokiaľ to nevyskúšaš, tak nikdy nevieš. Pokiaľ sa bojíš zdvíhania ešte predtým, než vôbec to zdvíhanie započne, to je také, že pokiaľ to neskúsiš, tak si už automaticky prehral. Tie relax to si vyzerajú dobre. A ešte som si dal niečo 100%. 100% nepomená, že nevyzerá zle. Kia. Takže možno skús začať. Nikdy nevieš. Si s tým bude ďalší veľký youtuber. A nemôžem zanahovať plechovky. No možno práve ty budeš nový Dušan vo fielde YouTube, alebo nový Messi vo futbale. Nevyznám sa dostatočne do moc veľa iných kategórií, ktoré boli validné k tejto téme. Ale you know what I mean. Možno práve ten strach je jediné, čo ťa delí byť najlepší v tom, čo by si mohol robiť a nerobíš. Takže do it. I keď na začiatku to bude veľmi awkward a budeš to cítiť debilne a vystresovanie a potrebujem zaplatiť sekundu.
Zaplatil som. A toto je samé o sebe veľká ako sociálne táto. Lebo že som v random meste, kde ľudia sa obhliadajú aj za seba, čo oproti Bratislave je divné. A je to všeobecne stresujúce aj natáčať. Keď budete pozerať video o týždeň, tak budete vidieť, že veľa záberov z mesta, jak sa točí, nie je, lebo ľudia sa obzerali. A keď natáčam v Bratislave, tak všetci majú v piči. Tuto sa ľudia akože aj dvakrát pozreli. Čiže iné. Pre to, čo robím. A preto je asi dobré, že som začal v Bratislave, lebo ľudia sú tam iní. Pôvodne z mesta, z ktorého pochádzam, kebyže... Nevedia, ide mi otvoriť džus. Kebyže tam chcem začať, tak to je takisto ako tu v Košiciach. Ľudia by sa pozerali. Zároveň by som nemal toľko zaujímavého kontentu, samozrejme, lebo v Bratislave je toho mnoho viac. Ale bál by som sa toho judgmentu. Električka prešla, ktorého sa v Bratislave toľko nebojím. Lebo Bratislava je Bratislava. Tam ľudia robia čo chcú, ako chcú, keď sú, kdy sú. Nikto sa dvakrát neobzrie. Takže yes. Takže možno, keď chceš niečo začať, skús. Lebo začínať, že začni a nepozerať sa na okolie, je ťažké. A veľmi rýchlo ťa to odradí, keď budeš mať negatívny feedback. Možno začať niekde v okolí ľudí, ktorí to budú podporovať a nebudú zbytočne hejtiť. Nie je až taký zlý nápad. Zmeniť prostredie, dostať sa medzi ľudí, ktorých buď robia to isté, čo ty, alebo sa zaujímajú, rešpektujú to, majú podobný grind a bude to o mnoho viac easy, myslíte lepšie a motivuje ťa to, lebo to robíš s ďalšími ľuďmi. Čiže to je ďalšia vec. A k tomu hejtu, ja nepostujem len na YouTube. Postujem ešte na Instagram, na svoj osobný Instagram, ktorý mám už 5-6 rokov. A na TikTok som začal postovať. YouTube je úžasná platforma, kde ľudia sa rešpektujú a nehejtia toľko. Nie sú tu proste trolovia na takej vysokej úrovni ako na samozrejme keď sme ako na Instagrame alebo TikToku, lebo veľmi veľké porovnanie. Keď som dával veci na Instagram, dal som tam video o tom, že mám pauzu, čo som mal tak pred mesiacom. To video nemá žiadne hashtagy a malo to vyše 1000 zliadnutí. Ľudia tam boli kyslí pod tým videom. Nebolo to úplne tak, že strašne kyslý, neviem čo, že hnusný. A bolo to také, že nebolo to mienené pre teba. Akože chápem, že vyjadrovať sa a podobne. Tá anonymita mi ti dáva tú možnosť toto robiť bez toho, aby ťa niekto trestal. Ale
niekedy, keď nemáš čo pekné povedať, nehovor nič. Alebo som, že okej. Vtedy som nazával Vivi komentáre, lebo teraz som na to išla zastavať a hovorím, že ako netrol to ešte ďalej. Ty keď to budeš pušovať, oni sa budú ďalej vyjadrovať a ešte to skončí za ďalších debilov, hej? Takže nie. Lebo ono, najlepšie, čo môžeš spraviť na hejte, je ukázať, že vlastne ty si dokázal, oni len hejtia a eventuálne ty si dosiahol svojho cieľa a oni budú len za debilov, že neboli s tebou, ale boli proti tebe. A potom som dával na TikTok videa, ktorý ti 60-ročný týpek mi pod to dal nálepku, že som bol, že kámo, máš 60? Nevyjadruj sa. Takže to bolo zaujímavé. Tá anonymita, keď máš fotku na profilovke, je trošku zbytočná. Lebo už sa prestáva byť 100% anonymita. Nepoznám toho týpka v reálnom živote. Mal súkromný účet. Neviem, čo postuje. Ale, kámo, máš 60. Čo si dosiahol? Chváli sa tu. Neviem, čo dosiahol. Možno je to niekto účastný v nejakom obore, ale ja o tom neviem. Takže keď ho nepoznám, nemôžem si od neho brať nič k srdcu. Lebo Boh vie, kto to je, Boh vie, čo robí. Nie je nikto podstatný. A to je ďalšia vec. Možno v týchto veciach kritiku je validné brať od tých ľudí, od ktorých by si zobral radu. Na ktorým by si prišiel po radu, od tých kritiku brať je validné, si myslím. A je podstatné mať vedľa seba alebo okolo seba niekoho, kto vie povedať kritiku, lebo keď si stále medzi yes-menmi, to tiež nie je optimálne. Takže niekde na strede toho byť je fajn. Že ľudí, ktorí ťa podporia, ale ktorí ťa môžu aj zhejtiť, aby je to úplne validné a nebudete mať voči sebe hard feelings, lebo to bude proste všeobecná kritika, ktorá dáva zmysel. A hej. Čo som týmto celým výplodom mysle chcel povedať, že do what you want to do, don't give up. Pardon, po slovensky, lebo sme slovenský kanál. Rob, čo chceš robiť. Nevzdávaj sa, nenechávaj sa odrať nikým iným. Áno, je to len ďalší motivačný talk, lebo som nevedel, čo vydať. Takže som začal natáčať random veci a random myšlienky pri tom, ako chodím. Ale hej, možno to niekomu pomôže a možno za to budem rád. Určite za to budem rád. Dokiaľ ti to niečo dalo, tak daj do komentára svoj feeling z toho, čo hovorím, čo si myslíš o tom, čo hovorím. Pravdepodobne to ešte zostriam, aby to dávalo nejaký zmysel, nejakú hlavu a petu. Ale jo, užívaj si života, nemyslí na druhých, respektíve čo si myslia, pokiaľ by si nezobral radu. A žij si svoj život, užívaj si. Takže žijeme len raz, to je pravda. A zomierať s tým, že niečo ľutuje, že si nevyskúšal. Nebavíme sa o drogách, ale o iných návykových látkach. Ďakujem.
myslím o nejakých veciach, čo fyzicky, takže nejakých achievementoch v živote, you know. Hej. Tak, toľko k tomu. Dúfam, že tento môj monológ počas chodenia niečo dal. A vidíme sa u ďalšieho videa. Dúfam. A bye bye.